nového unboxing. Počujte, ideme si otvoriť túto klávesnicu, bo mi nejde. A tieto repráky, lebo nemám repráky. Dobre, môžeme ísť na to. Drevený. Je drevený, ale mám aj reálny. Že som blbec. Počkajte, nem položím celé. Nie, my nemáme, takže áno. Dúfam, že budú malé tlačítka, alebo nie sú malé veľké. Nie sú malé. Si to užívam. Pozerajte ešte k tomu aj kabel. Máme. To je... Dobre. Klávesnicu máme. Teraz repráky. To sú dva také mini. Lebo tiež nemám toto zvuk. Ojojoj. Ak by ste sa chceli spýtať, kde som to kúpil, je to Kaufland, Ružomberok. A ďakujem im, že takéto výrobky vyrábajú, lebo presne takú klávesnicu je repáráky som potreboval. Som ich zháňal na tomto v Elektre, že toto 10 € za 2. A viete, koľko stáli? 2 €. Môžete to všetko zapojiť. Takže vás prinesiem, počkajte. OK, táto klávesnica ide preč. Počkaj. Opäť tvor, čeká. Dobre, počkajte tu. Dobre, táto klávesnica už je preč jedna. Len zapojiť to druhou. Ty kokos, to je taký... Wow, skoro je spadla. Nová. A rovno si idem zahrať CS-ku. Kde je pomocník? Kde je pomocník? Čo je hlasitosť? Ty koks. Neviem kde, takže sa idem s tým poprápať. A viete, oni tam urobili hrčku. Dobre.
chcem takú klavisaciu sama chce. Ne, kamaráti. A pozeráte takto z týchto, tak vidíte, ako si vás vážim. Dobre. Ó, ty kokšo. Dobre, jeden už máme. Počkajte, vás zoberiem za sebou. Tak. Máme jeden. Teraz druhý. Počkajte. To víme. OK, tak ideme to zapojiť. Jeden. Druhý. Ja si tu musím na poriadok. Dobre. Dobre, už som tu, idem vám ukázať finálny výsledok. Pre Pragy takýto mení farby, aj tento druhý. Dobre, tak toto by sme pretvorili na denníko, tak dávajte lajky a za 500, teda za 50 odberateľov natočím stream a budem robiť ceny o túto klávesnicu. Takže za 50 odberov môžete vyhrať klávesnicu, ale varujem vás, že ak nedáte, tak ten, čo dal, ja si pozriem a beriem na akom videu, kto pribudol. Ale napíšte aj komentár a budeme spolu hrať, ak kto nemá klávesnicu, tak ja mu dám, OK? Tak čau, pozdravujem vás a dávajte prosím vás, akože fakt potrebujem, dobre? Tak čau.